väčšinou, čo ja som si všimla momentálne na Zemi, keď tie indigo children alebo tie deti, čo sú veľmi senzitívne, som si všimla, že veľa tých detí je samých. Neviem, prečo to proste takto ide, lebo vieš, ja som sama tiež, ale pozriem sa na okolo, ja som si myslela, že som to len ja, niečo čudné zase pri mne, samozrejme, ale som si všimla, že veľa tých krásnych ľudí, tých nádherných ľudí, ktorí sú tu z lásky, sú samých momentálne teraz. Tak neviem, či je to preto, že tie energie prichádzajú a oni sa musia utvrdiť sami v sebe, že keby mali toho niekoho iného pri sebe, že by to bolo skôr ako zmiešané, že by boli odobratí od toho, čo oni majú práve teraz robiť. Že by to bolo ako distraction. Nemôžem teraz nájsť slovo po slovensky. Proste, lebo keď ste s niekým, samozrejme tu na tejto fyzickej časti Zeme, vo fyzickej forme, sú to na Zemi problémy, ktoré musíte riešiť. Každý sme iný a každý má nejaké problémy. Takže to niekedy musíte položiť dosť veľa práce na to, aby ste mali vzťah s niekým, tak ja si to vysvetľujem. Môj osobný názor je teraz, že oni nás to držia takto samých, aby sme sa my utvrdili v sebe, kto sme, aby my sme prijali samotný tú energiu, tú lásku, tú informáciu, aby my sme mohli náš vnútorný počítač, aby to mohol prejsť a prijať tie informácie, ktoré dostáva bez toho, aby sme boli distraktovaní z toho, čo druhý prežíva, lebo každý to prežívame inak. Keď raz stretneme toho človeka, ktorý je najbližší k vám, je to nádherné. A proste ľudia sa vám pýtajú, a kedy budem vedieť? To sa nedá minúť, to budeš vedieť. Pretože ten človek rozumie, kto si, podporuje ťa v tom, kto si. Tomu človeku nemusíš vysvetľovať, ako si to myslel, čo si povedal. Jednoducho, je to ako keby si mala hodinový rozhovor s niekým bez toho, aby si povedala slovo. Je to naozaj, a som vďačná Bohu, že som zažila tento pocit, ja osobne. Proste vieš toho, hoci nepoznáš toho človeka, hoci si ho prvýkrát stretla, vieš, kto je a on vie, kto si. Je to jednoducho strašne nádherný pocit, to je celé tvoje energetické telo v súlade s tvojim fyzickým telom. Rozpoznáva toho človeka. A je to väčšinou prinesené z minulých životov, že väčšinou ste toho človeka už stretli. Nemusí to byť, ale väčšinou je to tak, že rozpoznávate. Ako keby si chodila do školy s kamarátom alebo vyrastala niekde s nejakým kamarátom a 30 rokov neskoršie sa stretne s ním na ulici. Hoci ten človek sa už úplne zmenil, lebo keď si ho videla prvýkrát ako 5-ročná, samozrejme ako 35-ročný je úplne iný človek, ale rozpoznávaš toho človeka. Že viete sa o čom porozprávať, máte spoločné zážitky, je to nádherné. A tak je to, keď to stretneš toho soulmate. Je to úplne úžasný pocit. Keď vlastne hovoríš o tom, že stretneš takéhoto soulmatea a že si aj mala to požehnanie ho stretnúť, ostaneš teda potom s takýmto soulmateom? Je to láska do konca života, keďže to bol soulmate, alebo to teda znamená, že môžeme stretnúť toho soulmatea, niekoho, s kým naozaj si pomáhame, podporujeme sa a možno nejak dlhé roky spolu fungujeme a je to úplne super, ale nie je to láska do konca života? Áno, samozrejme. Keď som ti spomenula, že ja som mala to požehnanie, to stretnúť toho, ja s ním nie som. Pravdepodobne nikdy v živote s ním nebudem. Ja som ho vôbec ešte ani nestretla. Osobne sme sa ešte vôbec nestretli. Ale máme nádherné priateľstvo, čo ja si vážim oveľa viac, ako keby som s ním bola v našom fyzickom živote a nevyšlo to. My máme úplne, je to sranda, pretože máme úplne iné životy, fyzické životy, o niečom úplne inom. Ja nepatrím do jeho života, on by bol veľmi, neviem, ako by zapadol do môjho. Ale my máme nádherné priateľstvo, ktoré ja by som za nič na svete nevymenila. Za nič na svete. Niekedy môžeš stretnúť toho človeka a byť s ním za roky, aj za roky. Preto je tu dosť veľa rozvodov, aj tu v Amerike, aj na Slovensku, počujem, každý sa rozvádza. Je to normálne, pretože my sa meníme, tie informácie prichádzajú k nám v strašne šialenej rýchlosti, že sa meníme nielen naše fyzické, rozumové schopnosti tu, ale naše energetické telo a sme iní. Takže ak stretneš toho soulmate, toho človeka, ktorý
tie najbližší pred 10 rokmi. To neznamená, on išiel svojim vývojom, ty si išla svojim vývojom. Vy ste teraz úplne iní ľudia, ktorí ste boli pred 10 rokmi. Takže ten, kto bol s tebou spriaznený pred 10 rokmi, už nemusí byť spriaznený teraz. Je to normálne. Je to absolútne normálne. Váš si tých 10 alebo 5 alebo 2 mesiace, koľko stráviš tým soulmate. Váš si toho, poďakuj mu za to a ľub ho za to, že ti to dal. A ľub sama seba za to, že si to dala jemu. Ale to neznamená, že musíte byť spolu teraz. Tá časť, ktorú ste mali prežiť, ste prežili, ste na inakšom vývojovom stupni a keď ostaneš s tým človekom len preto, že sa cítiš vďačná za to, že ti dal život, alebo že sa jednoducho bojíš od neho odísť, lebo sa bojíš, ako budeš sama. Ten človek zaberá miesto pre niekoho, ktorý je tvoja spriaznená duša teraz, ktorý ti má priniesť tú lásku teraz. Ak si s ním, nemôžeš prejsť k niekomu inému. To musíš ukončiť. A ver mi, čo som si všimla z môjho výskumu a z tých ľudí, ktorých sa rozprávam, väčšinou nájdeš tú najkrajšiu lásku a ten najčistejší cit, ak prejdeš cez niečo veľmi ťažké, cez niečo veľmi čierne alebo negatívne. Lebo tým pádom, neviem prečo je to tak, ale niekedy ľudia musia prísť cez to čierno, aby zišli úplne celkom dole, aby sa mohli vybudovať naspäť hore tým, kto oni vlastne sú. Aby mohli byť tým, ktorí majú byť. Lebo ak si s tým partnerom za dlhé roky, vieš, tu majú takú srandu, že keď má človek psa, tak po určitej čase sa podobáš na ten psa, podobá na toho owner, na toho majiteľa. Takže ja to používam ako príklad. Keď si dlhý čas s nejakým človekom, aj vravia, že šťastné manželstvo až manželia po určitom čase sa začne podobať jeden druhému. Jednoducho, ty berieš tie schopnosti alebo tie črty osobnosti od tvojho partnera. Samozrejme, ktorí ľudia sú okolo teba, ty prijímaš ich osobnosti, časti osobnosti. Takže ak si za 10 rokov s tým partnerom, ty sa môžeš jemu podobať, ale môžeš začať myslieť jeho myšlienky a tým pádom vyberáš to krásne, kto si ty, sama zo seba vonku. Vtedy príde ten universe, alebo ten Boh, alebo kto a ti povie, zatrasie s tebou, veľmi ťažko, a ti povie, prestaň, ty musíš byť ty. Lebo ty máš strašne veľa priniesť tomuto svetu. A keď sa staneš tým druhým človekom, ty ochudobňuješ nás, všetkých naokolo, náš svet, o to, kto si ty. Takže keď prídeš k tomu času, kedy sa musíš s niekým rozísť, hoci si aj šťastná, ale ty cítiš, že sa musíš rozísť, je to preto, aby ty si priniesla svoje svetlo nám všetkým. A keď prejdeš tou časťou, kedy sa konečne dáš dokopy, kedy prejdeš tým a uvedomíš si a začneš sa budovať naspäť pomaličky a začneš byť ty sama sebou, vtedy ten soulmate príde, ktorý ti s tým pomôže. Pre tých, ktorých proste hľadajú toho človeka, prvýkrát musíš vedieť, koho vlastne chceš. Lebo ak nevieš, kde ideš, tak sa tam dostaneš. Jednoducho, čo ja odporúčam je si sadnúť, zobrať pero do ruky a položiť na papier to, čo vlastne chceš. Lebo tým pádom, ako napíšeš list Bohu alebo universe alebo všetko, ako si objednáš toho človeka dopodrobna, úplne, aký je vysoký, akú má farbu vlasov, aké má schopnosti, aké má rodinné zázemie. Všetko napíš na papier a nakoniec polož, chcem toto alebo niečo lepšie ako toto. Lebo to, čo ty chceš, nemusí byť úplne to, čo ty si zaslúžiš, aby v tvojom živote bolo. Pretože my niekedy, ja mám strašne veľké problémy so sebavedomím, ja som mala -10 sebavedomie dosť dlho. Takže
to, na akej úrovni ja som bola, keď som stretla môjho ex-manžela, to som dostala. Ja som si myslela, že si nezaslúžim nič dobré, že ja som asi mentálne retardovaná alebo niečo, keď mám tie proste schopnosti, ktoré mám. Ja som bola na bode mrazu a to som dostala. Ja som dostala človeka, ktorý bol veľmi sebecký, ktorý absolútne nebral ohľad na to, čo ja cítim a čo ja potrebujem. Bol to človek bez lásky, pretože ja som tú lásku nemala k sebe. Tak samozrejme som dostala niekoho, kto necítil nejakú lásku ku mne, pretože to som bola ja. Takže keď si teraz želáte niekoho, položte nakoniec toho papiera, proste napíš, čo by si chcela, ale napíš toto alebo niečo lepšie. Pretože ten Pán Boh alebo ten Nemec vie, čo ty si zaslúžiš, čo ty práve potrebuješ, tak on ti dá toho, koho práve potrebuješ. Ale hlavne cítiť tú lásku prvýkrát sama k sebe. Cítiť to, čo chceš, aby ti niekto iný dal prvýkrát vnútri, lebo to dostaneš. Takže, ak tu v Amerike hovoria be careful what you wish for, tak je to, že dávaj si pozor na to, čo si želáš. Áno, to je taká veľká pravda, vieš čo. Ľudská, ďakujem ti veľmi pekne za toto rozprávanie. Ja si myslím, že ja tiež poznám v tejto dobe veľmi veľa ľudí, ktorí sú naozaj slobodní, aj po 30-ke, a veľa ľudí, ktorí možno aj by chceli nejaký vzťah a nevedia niekoho nájsť. Takže si myslím, že si možno mnohým teraz pomohla a naozaj o týchto spriaznených dušiach si im aj prehovorila do duše. Takže veľmi pekne ti ďakujem za tieto rady, aj pre mňa, aj pre všetkých ostatných, ktorí ich teraz potrebovali počuť. A Ľudská, pozerám sa na hodinky a ver či never, to keď sa pustíme s tebou do debaty, tak to nemá konca kraja a nejak nám ten čas vypršal. A viem, že s tebou by sa dalo baviť na rôzne témy. Takže budeme to musieť urobiť tak, že na dnes sa s tebou rozlúčime a veľmi pekne ti poďakujeme. A zase ťa pozveme najbližšie, keď si nájdeš chvíľku na nás a budeme sa rozprávať ďalej na rôzne témy. Máš nejakú webovú stránku alebo niečo, kam by si mohla navigovať našich poslucháčov, ak by sa... Neviem, ako ti poďakovať za všetky tie tvoje múdre rady. S tebou sa tak dobre rozpráva o takýchto veciach, ktoré v tejto dobe naozaj viac a viac ľudí zaujímajú. Tak dúfam, že aj naši poslucháči mali príjemný čas pri počúvaní tvojich múdrych rád. Tiež sa veľmi teším na tvoju knižku, aj na všetky tie veci, ktoré pripravuješ. A ďakujem ti za všetku lásku a svetlo, ktorú si priniesla do nášho rádia, do našej talk show. Veľmi, veľmi dúfam, že sa čoskoro znova porozprávame na ďalšie témy, ako sme si hovorili, sa rozprávať o karme a o rôznych veciach, ktoré našich poslucháčov zaujímajú. Takže Ľudská, ešte raz ďakujem veľmi pekne za všetky tvoje rady a za všetky tieto informácie, o ktoré si sa s nami dnes znova takto nezištne podelila. Budem veľmi rada, ak naše pozvanie príjmeš vo veľmi krátkom čase. Samozrejme, Marcelka, ďakujem ti veľmi, veľmi pekne. Vysoko si toho vážim, že si ma pozvala do tvojej krásnej show. Ja ju stále počúvam, je to nádherné. Prinášaš veľa krásnych informácií. Tak ďakujem ti veľmi pekne, vysoko si toho vážim, že si ma pozvala. A vážim si tvojho priateľstva. Ďakujeme, Ľudská, pozdravujeme celú tvoju rodinku, aj tvojho synčeka, ktorý viem, že nedávno mal promócie, takže ešte mu aj takto cez rádio gratulujeme všetci. Ďakujem. A pozdravujeme všetkých vo všetkých krajinách, kde nás počúvate. Ďakujeme vám za priazeň a počujeme sa znova o týždeň. Majte sa pekne. Čau, čau. Hollywood Talk Show Marcely Landvajovej.